Čus, zdravím všetky, s vami je Žikadáš a ja vás vítam u nového videa. Dnes, ako ste si mohli všimnúť podľa nadpisu, čo je niekde tu, alebo tu, alebo tu, alebo tu, ako ste si mohli všimnúť podľa tohoto nadpisu, budem natáčať Q&A. Znamená to, že vy mi do komentárov napíšete otázky na mňa a ja v nich budem na video odpovedať. Tak, to by bolo k vysvetleniu. Už len píšte a lajkujte, komentujte, odoberáte a píšte čus.